náš jedinečný portál zľav. Vždy nové zľavy na www.coupon.sk. Schránkové firmy môžu zarábať nielen na štátnych zakázkach, ale získavajú aj dotácie. Táto veta znie až neuveriteľne, ale je to pravda. A preto ju o chvíľu zopakujeme, aby ju nikto neprepočul. Dokonca to nemá zmeniť ani pripravovaný zákon. Viac sa dozviete o chvíľu. Rádio Slovensko.